Zdravím všetkých. Ponúkam na predaj sušič AB03, ktoré sú priamo z krajiny pôvodu UK. Tento sušič je považovaný za jeden z najlepších, najúspornejších na svete. Má moderný dizajn, bol špeciálne navrhnutý, aby zniesol vysokú záťaž. Jeho telo je z pevného kovového materiálu, aby bol tiež odolný voči prípadnému vandalizmu. Dokáže ušetriť až 80% elektrickej energie voči podobným sušičom. Dyson ho tiež vyrába s 5-ročnou zárukou. Úžasné videá o tomto produkte si tiež môžete nájsť na www.youtube.com. Záujemcovia o tento produkt ma môžu kontaktovať, pokiaľ majú záujem. Moje telefónne číslo je 0044 794 627 1533. Tieto sušiče vám viem dodať do 2 týždňov.